Podcast Fanúšik, žreby a online žreby šťavnatá odmena ti prináša Niké. Na papieri alebo v mobile. Pre hráčov od 18 rokov. Počúvate Fan Rádio v podcastoch. Ja sa musím priznať, dal som šancu tento rok Tour de France a pozrel som si jednu etapu a nejde to. Je to príliš nudné. Je to nudné, ako nenevaj sa na mňa. My sme sa z hodou okolností sme videli spoločne aj teda Truhlík tú etapu. On to opisoval, veď videl si, jak začal šlapať ten Pogačar do kopca. A hovorím, nie, ja som to nevidel, veď on išiel na bicykli. Je tam zaujímavých posledných 10 minút. Je to tak, no. Fanoušik. Športuj a tipuj s najlepšími. Športu zdar, chlapci. Nazdar, nazdar. Poprvýkrát sme vonku s projektom Fanúšik Octopus. Octopus, prečo? Kto uvidí obraz, pochopí, vyzeráme ako chobotnica, ktorá chodí s mikrofónmi. Máme všetky mikrofóny so sebou. A prišli sme do posilky. Junior, predstav nám toto, kde to sme. My sme v posilňovni, my sme v Health and Performance, kde sa deje kemp profesionálnych hokejistov z NHL a z našich líg, myslím československých. A my sme v zákulisi a budeme mať možnosť vidieť, sledovať, ako sa pripravujú a pýtať sa tvoje blbé otázky tých profesionálov, ktorí budú hovoriť, že tak určite. A možno si aj niečo povieme o tom kempe a prečo napríklad, to môžem dať taký spoiler, prečo napríklad sa cvičí hamstring v tom kempe viac a prečo Pali Regenda je z toho na nervy. Dobre, ale začnime tým, čo sa vlastne udialo všetko. Čiže poďme na Tour de France. Hurá, konečne, na toto sme čakali, Truhlík. No, ja viem. Ale pred tvojím úvodom by som rád spomenul, my sme išli s Truhlom z rády a ráno 8.30, ja som dlho nevidel človeka, ktorý žije tak dlho v Bratislave a zablúdi z Leškovej na letisku. My sme zablúdili, on zabudol odbočiť na letisko, tak sme išli do Podunajských Biskupíc sa otáčať ešte. Že, Truhlík, povedz, Tour de France. Bratislava moje. Poďme mi na Tour de France, kde Pogačarovi sa naozaj darí, chlapci, lebo to, čo on predvádza, je z ríše snov a preto aj ja sa musím pripojiť k tým ľuďom, ktorí bránia cyklistov, pretože objavili sa typicky takí tí, hej, neviem, športovci, ktorí hneď hovoria, že to muselo byť na dopingu a neviem ako, tak ja opäť opakujem, hej, cyklistika má teraz najviac dopingových kontrol na svete. Nikto nie je kontrolovaný denne, chlapci. Keď nosíte pri sebe aplikáciu, o ktorej tí komisári musia vedieť, kde sa nachádzate, vy sa musíte prihlásiť, oni prídu, hocikedy do vás pichnú injekciu a vezmu vám krv a nepýtajú sa vás, že či sa vám chce, nechce alebo neviem čo. Keď sa vám nechce alebo vás nenajdu, tak automaticky už nesúťažíte rok. Keď vás dvakrát nenajdu, nesúťažíte dva roky. Ale môže byť ten doping v tom bicykli, že majú elektromotory. Ale oni to sledujú, to nie je možné. Ja som čítal na Facebooku konšpiračné teórie. Áno, hej. Že oni majú elektromotorčeky. Vieš, ako vyzerá elektro? No, presvedčte ma, že to tak nie je. Ja som naopak čítal, že ešte aj tie dopingové kontroly sú dopované. No, dávajú aj oni komisári cikaničku. Hey, čo keď má sedanku z alobalu? Čo keď dávajú si tie vzorky? Nepredávajú si tie vzorky? Možno si nebol pripravený. Vôbec na to nebol pripravený. Teraz cítim, ďalšia cítim, téma, poďme ďalšiu cítim tému. Cítim sa strašne bity, ale ja vravím, už druhý týždeň Pogačar ukazuje, že je v skvelej forme, urobil šialené rekordy a vyzerá dobre, to môže tak. Môže nevyhrať, akože takto sa spýtam, môže, naopak sa spýtam. Môže nevyhrať. Že ešte je tam niekto, kto... Lebo je to trojtýždenný. Ale kto je ten ďalší favorit poradí? Ja si myslím, že nedá sa povedať. Vingegaard je na druhom mieste, čiže obhajca titulu a tretí je Remco Evenepoel. A ten veterán, ktorý vyhral tu jedne, nechali ho vyhrať Cavendish? Ten už skončil? Nie, ten ešte ide ďalej, horko, ťažko. Okay. Čiže nechali ho vyhrať tu jednu, hej. Ale on sa drží len tak dojde do cieľa, aby mohol ešte súťažiť v Paríži, lebo v Paríži má on veľkú šancu znova vyhrať. Lebo šprintári, to je šprinterská etapa. Ja by som sa ešte vrátil k tomu dopingu, že v dnešnej dobe podľa mňa to nie je ani treba, lebo tí cyklisti alebo celkovo športovci majú takú prípravu a také suplementy regeneračné, že si myslím, že tie výkony sa podávajú proste samé. Vidíš, hovorí múdro a z ťa by z mojej hlavy čítal, ale on to povedal krajšie. Dobre, tak od mojej lásky skočme ku tenisu. Lebo tenis bol tiež zaujímavý a najmä naša tenistka, úžasná, skvelá. No treba povedať, 17-ročná Renata Jamrichová vyhrala Wimbledon, štvrtý Grand Slamový titul medzi juniorkami, ale čo je pre mňa najviac správa, že vyhrala celý turnaj bez straty setu. Tak to počujem prvýkrát a to bez je niečo neuveriteľné. Celý turnaj nestratila ani jeden set. Ona je strašná píla. No. Akože zatiaľ taká je veľký objav,
akože už s ňou počítajú v podstate, že ona bude nejakým veľkým favoritom aj na tých ďalších. No čo je dôležité, tak tohto ročný Wimbledon bol posledný v kategórii junioriek pre ňu. Aha, takže ona už ide do kategórie žien a teraz je dôležité, ako sa tam presadí. A tak ale ona predpokladám hrá už aj medzi, so ženami, takže nejaké... Dokonca vyhrala jeden ženský turnaj, no, tak taký máme, menší, máme ale... nádej tenisovú, to je výborné. Má 4 Grand Slamy medzi juniorkami a vyhrať Wimbledon bez straty setu je obrovská frajerina. Čiže sa budeme možno v budúcnosti tešiť tak ako Češi a nakoniec vyhráme aj my tú seniorsku. No, to neviem, či až takto ďaleko dojdeme, ale v každom prípade je to obrovský úspech a tým pádom tento rok ešte čakajú dva, hej? Je to tak. Dva Grand Slamy. Áno, a áno. A potom áno. Už musí ísť teda do ženského tenisu. Je to tak. Ale teda obrovská frajerina. Mne sa páči, že ju tak trošku držia akože od médií preč, od sociálnych sietí, pretože ak som čítal rozhovor s mentálnym koučom Jaromíra Jágra, teda bývalým, tak hovorí, že najväčší problém v dnešnej dobe majú mladé tenistky. Čo sa týka sociálnych sietí, prehra zápas, ľudia je tam nakladajú na tých sociálnych sieťach a tie baby to jednoducho zničia a potom nevie podávať. A výkon. Myslím, že to sa netýka iba tenisu, to asi každého športu. Ale že tenistky sú veľmi ale citlivé. Tenistky sú veľmi citlivé. Tým, že sú sami, že treba spomenúť aj podľa mňa brutálne jednoznačné víťazstvo Alcatraza. Pozeral som páni celé to. Finále, tie prvé dva sety. Ja som vyslovil takú tézu, že neviem, či ešte Djokovic dokáže vyhrať jeden Grand Slam v tejto kombinácii Sinera a Alcaraza. Jak sa to vyslovil? Alcatraz. Hej, pretože to finále bolo prakticky jednoznačné, že tam, naozaj... Mne až miesta mi bolo ľúto Novaka Djokoviča, pretože ten bol utrápený. Na druhej strane vidieť ten tenis, čo Carlos Alcatraz predvádzal, bol klobúk dole, on sa bavil tým tenisom. Tie prvé dva sety boli akože, to bola ako školkár s áno, učiteľom. Áno, tie prvé dva sety boli tam, to bolo, potom v tom treťom trošičku sa to už vyrovnalo, ale zápas mal prakticky jednoznačný priebeh, čo som vôbec nečakal napríklad. A čo ja musím povedať, že Češi vždy vyhrabú nejakú Češku, ktorá vyhrá ten Wimbledon. Je to neuveriteľné, ale opäť tak ale to Češi stalo. By mohli mať svoj vlastný Fed Cup. Akože oni by mohli mať svoj vlastný... Oni musia mať strašnú farmu na toto, pretože furt. Ale keď sa bavíme o tenise, vytiahnem prvého frajera, ktoré som našiel na Nike SK, teda Tike týždňa, ktorý teda vsadil, že Renata Jamrichová vyhrá vo finále, kurz 1.30, vsadil, že Krejčíková vyhrá teda finále ženskej dvojhry, kurz 1.77, dal aj Carlosa Alcatraza, 1.66 a do toho dal, že Španieli vyhrajú teda vo finále a stanú sa majstrami Európy. Všetky finále trafil. Teda, a dal do toho 500 eur, čo je obrovská frajerina, vyhra 3200 vyše. Super. No a nakoniec sme nespomenuli to futbalové finále. Ja mám k finále jednu jedinú vec. Ja som spomínal jedného toho Španiela, Cucurella. Ten vlasatý. Viete, čo povedal Gary Neville, okrem toho, že on je proti VARu a keď sme hrali ešte s Belgickom, tak šalel. Gary Neville povedal, že Mark Cucurella bude dôvod, prečo Španieli nepostupia ďalej do bojov o finále, semifinále a do tých nadstavbových časti. No toľko teda Gary Neville. Tou víťaznou asistenciou mu asi trošku vytral. Všeobecne títo bývalí anglickí hráči, keď majú tie rozhovory, to sú také naozaj, že málo kedy sa to potvrdí, čo hovoria. Takže... Oni sú ako truhlík, vieš, blbosť, ale povedia. No, povedia a treba povedať, že Španieli vyhrali celé tie majstrovstvá zaslúženie, to sa asi zhodneme. Neviem, že ja som si fandil, sa priznám mierne Angličanom, lebo fakt som to tomu Harry Kaneovi prial už, lebo to je už naozaj neuveriteľný základný človek a zás mu to nevyšlo, no tak ja už neviem. Som bol napríklad v mojom prípade neutrálny, ale trochu som fandil Angličanom, ale nie kvôli tomu, ako hrali, kvôli tomu, akí sú tam hráči, ale kvôli tomu, aby sme mohli hovoriť, s kým sme prehrali? S majstrami sveta, chlapci. A minútu pred koncom by sme boli skoro s majstrami sveta, no. Ono, akože skoro, no. Ja som to pozeral v Bratislave na Tyršáku a myslím si, že tam tí fanúšikovia jednoznačne boli španielskí. No však to väčšina ľudí. Celý svet si myslel. Presne tak. Okrem Anglická, takže to bolo jasné. Bola taká mapka, také mímko. Áno, celá Európa. Španielsku, iba Anglicko. A dobre boli aj tie zábery z tých škótskych krčiem, kde mali španielské vlajky, takže to bolo akože... No tak Mile. Vlastne celá Európa sa teší z tohto titulu. A... Ale Španieli atraktívny futbal, ale keď tí Angličania dali v tej 77. vyrovnávajúci gól na 1-1. Hovorím si, bohatstvo, oni to zase ja som si myslel, že to ešte otočia. Prepač, mal som podaný tiket. Presne na
na toto, že jedna jedna dopadne to v riadnom hracom čase. Takže ja som hovoril, aký to bol pocit, keď dali tesne pred koncom gól. No, veľmi, veľmi dobrý, veľmi. A ešte Angličania skoro vyrovnali. Tam, keby tú hlavičku, áno, neviem, ktorý story stoper. Áno, tú hlavičku ste vykopli, no. A inak ešte by som doplnil, že Španielsko získalo vlastne štvrtú trofej a ešte sa to žiadnemu mužstvu nepodarilo v Európe. Je to najúspešnejšie mužstvo v rámci majstrovstiev Európy. Naopak Angličanom stále chýba, čo je neuveriteľné, stále chýba trofej z majstrovstiev Európy. Tak možno o 4 roky. Ja ešte túto futbalovú časť uzavriem ešte jedným frajerom týždňa pre mňa, ale ešte vrátime sa k semifinále a typoval to, čo rád typuje náš Truhlík, a to sú otočky, teda semifinále Španielsko-Francúzsko. Francúzi dajú prvý gól, no vyhrajú Španieli. Áno. Druhý zápas Holandsko-Anglicko, Holandiania dajú prvý gól a Angličania... Takže 21x20 kurz dokopy, 420 vsadil to za 20 eur. Nie. Takže dva zápasy za 20 eur. Nemohol 20 eur na tomto vesmír dať. 8400 eur. Vesmírny tiket, tak to je krásne. Vesmír. Takže klobúk dole, veľká frajerina. No a myslím si, že môžeme ukončiť naše rozprávanie o športoch, ktoré sme videli a počuli. Práve a som videl Marka Daňa, je to on. A venovať sa športom, ktoré priamo teraz uvidíme. Čiže my sa vrhneme do víru. Do víru čoho? No, prípravy hokejistov NHL, respektíve takých tých elitných hokejistov, ktorí v lete majú kempy. Keď my sme na dovolenke, máme flip-flopy a piesok v teniskách alebo v čom si, tak oni makajú a potia. Myslím si, že je to aj cítiť, Stanko, čo povieš? Je tu taký... Odor. Odor, to som chcel. Odor. Odor, odor. No, a ja navrhujem teraz, keďže ich bude trošku viac, tak ja navrhujem to, aby sme urobili takú vec, že zavoláme si človeka, ktorý je šéf-trenér toho kempu, aby povedal, čo si možno máme všímať, o čom sa budeme rozprávať a potom si jednotlivých zadýchaných hokejistov budeme volať k mikrofónu. Dobre? Dobre. Fanúšik. Ty si head coach letného kempu prípravy našich elitných hokejistov. Áno, dá sa to tak povedať. Ktorým fandíme, Miňo Bališ. Čaute, čaute. Čau, ahoj. Prosím ťa, povedz nám, že čo to je za kemp, všetky také tie úvody, ktoré my by sme aj tak chceli vystrihnúť. Nie, žartujem. Jasné, a takže my už 9. rok organizujeme letnú prípravu pre hokejistov. A sú to či už mladí chalani okolo tých 15-16 rokov, potom sú to nejakí juniori okolo tej 20-ky a sú to vlastne potom profesionáli, ktorí už hrajú buď nejaké európske ligy, alebo v Amerike, alebo chalani z NHL. Miňo Bališ je bývalý kapitán Orange 20-ky, hokejista, ktorý v podstate sa k tomu cvičeniu, takému tomu jednak zdravému a k výkonu, teda health and performance, dostal cez svoje zranenia, ktoré boli nešťastné, a teraz rieši to, že napríklad Jay Janus, áno, brankár, s trieslami nemal problém strašne dlho. Sme za to radi. Ďakujeme veľmi pekne, klepeme, kde sa dá. To znamená, že toto je tá letná príprava, letný kemp. Ako si ho možno predstaviť, čo všetko musia robiť a makať. A pýtajte sa aj vy, lebo ja medzi chalanov chodím sa vždy v piatok fotiť. No vlastne na začiatku, vždy keď chalani prídu, tak im robíme vlastne vstupnú diagnostiku a vstupné meranie. Hej, pozeráme sa na to, že či po tej sezóne majú nejaké zranenia, či ich niečo trápi. Potom je to, ako sú na tom výkonovo, hej, kde začínajú. Proste ten hokej není o tom, že ich chceme za 8 týždňov pripraviť na olympijský štart na 60 metrov, ale potrebujeme, aby vlastne 10 mesiacov v tej sezóne boli pripravení. Začne december, január a tam sa vlastne láme tá sezóna, ide do tuhého a vlastne za tú letnú prípravu sa musia pripraviť na tú celú sezónu, ktorá ich čaká. Čiže dalo by sa povedať, že tá letná príprava vlastne v tom hokejistovi pomáha v tom, aby sa nezranil, že je to taká najdôležitejšia vec pre tú sezónu? Je to jedna zo zložiek a obsahuje veľmi veľké percento, pretože keď si iba pozrieme profesionálov, ktorí zarábajú nemalé peniaze a sú vlastne toho klubu nejakým aktívom, tak vlastne ten klub chce mať čo najviac nalaď, aby bol v tých zápasoch. Takže áno, presne ako hovoríš. Ty so svojimi skúsenosťami vidíš, aké by mohol mať ten daný hráč problémy, keby to necvičil? Že ty už máš tú skúsenosť, že počúvaj, musíš robiť to s týmito nohami, pretože vidím, že toto nie je v poriadku. Podľa stavby tela, postoja, alebo niečo takého. Bol by som možno čarodejník. Aha. A niektoré veci vieme vidieť, ale používame či už meriace prístroje, alebo proste nejaké diagnostické veci, ktoré testujeme na začiatku aj počas tej prípravy a vidíme, že či ten chalanisko sa zlepšuje, zhoršuje.
alebo či stagnuje. A na základe týchto vecí vieme odhadnúť, že či môže trénovať viacej, alebo potrebujeme trošku mu ten objem znížiť, aby sa nezranil. Hej, to čiže znamená... nie je to taká dojmológia, ale naozaj pracujete so serióznymi vecami, serióznymi presne. Strojmi a je medzi vami aj nejaký lekár? Keď už sa tak pýtam. Je lekár, ale sú to väčšinou externisti, ale máme tu fyzioterapeutov. Fyzioterapeutov, keď už je naozaj niekto príde so zranením, tak vlastne ten hráč pracuje s fyzioterapeutom na tom, aby sme odstránili ten jeho problém a ak ho odstránime a není napríklad bolestivý, tak môže sa postupnými krokmi zapojiť do toho tréningu. Ale vlastne vždy, keď je ten hráč pri nejakom zranení alebo niečo ho trápi, tak vlastne najprv to má v rukách fyzioterapeut, ktorý rieši to dané zranenie. Ja sa chcem spýtať jednu vec, že tí hráči majú radi túto časť prípravy, lebo futbalisti väčšinou tú prípravu, keď musia behať kolečka a podobne, tak akože tak vždycky v tých rozhovoroch tak ako hovoria, že toto není to, čo máme radi. A ako sú na tom hokejisti tu v posilovni a tak ďalej, je to čas sezóny alebo čas prípravy, ktorú proste majú radi alebo skôr nie? Že či tu je nejaký frfloš? Jasné, že akože pozrieme sa na to takto. Není to obľúbená časť toho roka, ale tí chalani už vedia, že to potrebujú. Že je to vlastne nejaká súčasť toho ich profesionálneho života a zase tým mladých chalanov sa snažíme učiť a edukovať na to, že musia tieto veci robiť na to, aby v podstate v budúcnosti mohli sa stať profesionálmi a není to len o tom byť na lade, ale pripravovať to svoje telo na každý ten jeden deň, na celý ten rok. Je aj taká možnosť, že si s tými chalanmi ďalej píšeš, telefonuješ a rozprávaš sa o tom, ako cvičia povedzme u nich doma v kempe, alebo v klube, alebo kdekoľvek a kde mu hovorí, že počúvaj, mám taký problém s týmto, vieš mi poradiť takto telefonicky? Určite, jasne, vlastne komunikujeme celú sezónu, je to zase individuálne. Chalani v NHL majú svojich kondičných trénerov, majú svojich fyzioterapeutov, majú tam technológie, ktorými sa vedia venovať a sem tam niečo riešime mladším hráčom samozrejme. Napíšem, som zranený, alebo mám takúto posilovňu v tíme a čo na to hovoríš, vieme to nejakým spôsobom obmeniť a tak ďalej, takže áno. No dobre. Chcel by som sa spýtať, že teda chodia sem tým chalanom z NHL aj nejakí tréneri, ktorí kontrolujú nejaký plán, alebo čo si oni stanovia pred sezónou? Je to také, že sem tam. Momentálne tu máme Maťa Mišiaka, ktorý vlastne podpísal zmluvu s Chicago Blackhawks a ten pred dvoma týždňami mali development camp a ich kondičný tréner, ktorý má na starosti Európanov, tak vlastne tu u nás bol, pozrel si, čo robíme, komunikovali sme spolu a na základe toho sme si určili nejaké veci, na ktorých treba u neho pracovať, čo oni od neho vyžadujú a čo musí byť také, že OK, toto chceme, aby si zlepšil, tu si dobré a je to o také komunikácie. Takže aj áno. Už keď si spomenul Maťa Mišiaka, ja by som rád vedel, že koho konkrétne máš pod palcom, aké hviezdy NHL tu môžeme stretnúť? No, chodia sem chalani ako Maťo Fehervári, Tomáš Tatár, Máťo Mišiak, Paolo Regenda, to sú tí chalani z NHL. Minulý týždeň tu bol Maťo Gernát, z Českej ligy je to Tomáš Marcinko alebo Peťo Čerešňák a v podstate potom takí tí mladší chalani. OK, videl som to ešte Marka Daňa. Áno, Marko Daňa tiež. Keď sa to hviezdy NHL majú taký špeciálny prístup, že musíš trošku inak k ním pristupovať? Vieš čo... Pri niektorých malinkých veciach, ale je to skoro také komunikácii, hej, to znamená, že tí chalani po tých rokoch a sú skúsenejší, už vedia, čo možno, čo chcú, na čom potrebujú viacej pracovať, ale povedal by som, že je to možno taká tá ľahšia robota, pretože oni sú motivovaní a netreba ich do niečoho hnať, skôr je to o takých tých malých zmenách, ktoré im vieme ponúknuť a na ktorých vieme s nimi pracovať. A vidíš napríklad zmeny napríklad pri Maťovi Fehervárim, lebo on rastie v NHL a stáva sa z neho obrovská hviezda v základe Washington Capitals s Alexandrom Ovečkinom. Že či aj vidíš, ako sa on mení, postupne rastie a dospieva? Jasné, ale s Maťom pracujeme od neho 14 rokov, hej? To znamená, naša taká filozofia bola tá, že neurobiť z neho v 16 najväčšieho bombardera a preťažiť ho, ale tými postupnými krokmi ho pripraviť na to, aby bol pripravený na NHL. A samozrejme, Maťo má veľmi veľký ten fyzický potenciál. Je u neho a hrá fyzický hokej, hej. Zrážať sa, je rýchly, je aj ofenzívny a skôr potrebujeme u neho, aby nebol zranený a vlastne po tej ťažkej sezóne ho opraviť v úvozovkách, dať ho dokopy a pripraviť ho na ďalšiu sezónu. No, po sezóne NHL vo Washington nemusí prísť pekne obuchaný asi, čo? Je to vidieť, je no, to jasné. Vidieť, hej. Jasné. Myslím si, že toľko by stačilo. Skúsime odchytiť niekoho, kto to cvičí. Práve naopak, nebolo to až veľa? Nie, nie, super. Nie, to, Mino, aký máme zvuk týždňa? A sme to vysielali. Sme. Nie, vidíte, funguje to. Fanúšik.
dovolil nám Minko Bali, že s tebou môžeme, Pálko, prvý robiť rozhovor. Čo pre teba znamená tento letný kemp? Veľmi škrtáš zubami? V príprave? Tak hej, no, mám pred sebou dôležitý rok, čiže určite sa snažím čo lepšie pripraviť a že by som podal tie výkony tak, aby som v NHL zostal. A je to tá časť roka, alebo vôbec to, čo predchádza tej sezóne, čo asi tí hokejisti majú najmenej rádi, predpokladám. Futbalisti nám to hovoria pravidelne, tak ako to je pri hokejistoch? Ja si myslím, že jeden chalan, čo je tu, tak každý má rád tú posilku, každý má rád to, že môžeš nabrať svalstvo, čo počas sezóny môžeš urobiť. A možno keď sme boli deti, tak každý na to nadával, že sa ti nechcelo robiť počas toho leta, však radšej si mohli zvon s kamošmi nejaké zahrať futbal alebo niečo, ale myslím si, že teraz je to tak, že každý chalan rád nabere to svalstvo a vyzerá trošku tak, že môže ísť vonko aj na pláže, vyzerá lepšie ako počas tej sezóny, čiže myslím si, že každý deň, čo tu je to určite náročné, tie airbajky sú akože ťažké, aj tie ľady, ako čo sa týka kondičného, ale že každý nabere svalstvo, to má každý rád. Všetci vedia, prečo tu v podstate sú. Že... Áno, presne. A vieme to, že keď sa po dobre pripravíš, tak sa budeš dobre cítiť počas celého roka, čiže... Pali, a najhorší cvik pre teba, ktorý neznášaš? Najhorší? No hamstring, lebo nadávajú ostatní, že kvôli nemu musia cvičiť hamstring. To mi povedali v Amerike, že hamstring je slabé, čiže preto teraz chalani dali do gymu, že 3-krát do týždňa hamstringy a chalani nadávajú, ale... Čo ja viem, tak určite ten airbike, no. Po tom airbajku mám stále také, že mi je na hovno. Čo je to airbike? Skús vysvetliť, lebo ja napríklad neviem, čo je airbike. Airbike, vzdušný bicykel. Vidíš bicykel, oni majú radi bicykel. Je to bicykel, ktorý je ťažší ako normálny a ako stacionár a však skúsi to, uvidíš. My riešime zákulisie hráčov a prípravu, ten letný kemp. Pokoľkýkrát si tejto organizácii, lebo takto sa hovorí, a ako dôležité to je pre teba? Tento rok je vlastne štvrtý, ale v podstate v Třinci sme kúpili dom, takže teraz som tu len 2 týždňa a tú prípravu už mám v Třinci s kondičným tam, takže sa to trošku zmenilo aj tým vlastne, že syn nám rastie, takže chceme byť už vo svojom a má tam svoju pohodu, takže kvôli tomu sme to nejako takto zmenili a kondičný v Třinci išiel na stáž do Ameriky, takže som rád, že aspoň na tie 2 týždne tu môžem byť. Čiže ti vlastne chýbajú chalani z kempu. Presne tak, no tak je tu super partia, skvelí tréneri, skvelí chalani hráči, takže chýba mi to a som rád, že aspoň tie 2 týždne si to tu užijem a že si tu spolu zamakáme a potom budem dokončovať v Třinci. Počúvaj, je to také paradoxné, že my v polke júla ti chceme zagratulovať k tomu, čo sa udialo a poďakovať za repre, tak to tak akože klobúk dole. Ďakujem pekne. A ja sa len chcem spýtať, že či ty máš na chalanov nejaké veci, lebo vieme, že hamstringy cvičíte kvôli Palimu Regendovi. Kvôli tebe čo cvičia? Kvôli mne máme chudnúci plán, takže... My sme sa rozprávali, že si taký väčší ako ostatní kalani, že páčilo. Si taký silovejší, hej? Podľa mňa akože vyzeráš dobre, takže to je zle. Ďakujem, ďakujem, čo pieš? Že máš akože schudnú? Ne, nech to nehovoria, mne sa to páči. Čo? Nie, celá teória bola o tom, že kokos nechcel by som byť proti nemu na ľade. Áno, presne. Akože, že by si to odrazil ako rolba, tak. Tak... Snažím sa na tom pracovať a samozrejme nevyzerám na tom mlade, že som nejaký taký až moc veľký, ale tým, že som nie moc vysoký, ale keď niekto do mňa narazí, tak je to problém. No to sme videli aj na majstrovstvách, že párkrát to tí protihráči vlastne cítili, že nie je to sranda sa sebou stretnúť v tom súboji. Tak je to súčasť tej mojej hry a tej identity mojej na lade, takže snažím sa aj takýmto spôsobom to znepríjemňovať superom. My sme sa tu rozprávali o tom, že Žigo Palfi určite nechodil na takéto kempy. Čiže čo nemáš rád ty na takýchto kempoch? Čo nerád cvičíš? Nerád cvičím tieto skoky, čo momentálne robíme, takže, lebo tam nie som až taký dobrý, takže vždy tam vidím tie rezervy a musím sa v tom zlepšovať. No. Aha, a po takomto kempe vidíš na sebe tie badateľné zmeny? Alebo je to vidno hneď priamo po kempe? Alebo vidíš to až počas sezóny, že ježiš, dobre, že som chodieval cvičiť tam, lebo teraz mám super toto. Tak po tom kempe sa ten človek cíti lepšie. Samozrejme, ja vždycky schudiem, takže cítim sa fajn a aj sa môžem na seba do zrkadla pozrieť. Ale potom v tej sezóne to človek v tom play-off hlavne u nás, v našom prípade to bolo, že tie 3 roky po sebe tie tituly sa vlastne vyhrávali aj vďaka tomu, že sme tu makali a... Ja som čítal na sociálnych sieťach, že či náhodou Šinec nebude dostávať trofej už na začiatku sezóny. Sa pošuškáva niečo v zákulisí? To nie, ale ako musím povedať, že v tom zápase so Spartou, kde sme hrali štvrté predĺženie, tak tú, čo sme namakali, tak sa to tam odzrkadlilo. Takže potom si na to človek spomenie aj v tej sezóne. Iba poslednú otázku, možno ja by som... Budete sa fotiť aj do plaviek?
V Třinci, teda myslím. Možno pred sezónou, keďže si pochudneme. Prepáč, posledná otázka, normálna, hej? No, práve, že nie je normálna. Chcel by som vedieť, alebo ak môžeš prezradiť, že koľko zvyknete schudnúť ako hokejisti počas tej letnej prípravy? Že, či, ak to nie je tajné? Tak každý to má individuálne a za mňa to je väčšinou nejakých tak 5-6 kg, no, že potrebujem dať dole, aby som bol fit na sezónu. Dobre, ďakujem. Veľmi pekne, ďakujem. A veľa zdravia, dobrúce sezóny, všetko dobré. Ďakujem pekne. Mne sa to páči, ako všetci oni cvičia v tej poslove, no. Ale strašne by ma to nebavilo. Mňa to strašne nebaví. Takže ja teraz hľadám také u Andreja. No ja musím povedať, ja chodím do posilovne, no. Sem tam. Ale baví ťa to tak, nám to úprimne povedz. No baví ma, to je príliš silné slovo, baví ma piť pivo na jazere, ale chodím do posilovne, aby som nejako vyzeral. Ale čiže to kvôli tomu, že vlastne ty si to uvedomíš, že keď nebudem, tak budeš vyzerať jak ja, hej? A cítim sa lepšie, vieš, ten pocit už, akože ten samotný proces posilovania a potenia sa v tom fitku nie je úplne ten najpríjemnejší. Príjemnejšie je ten pocit potom. Keď sa osprchuješ, cítiš sa dobre, máš napnuté tie svaly a mám viac energie. Vlastne a vidíš sa v tom zrkadle a potom sa vidím v zrkadle. To je to, jak priebať. Presne. Inak ja vlastne až ten záver je zaujímavý. Ten priebeh je taký, áno. Že sa potíš. Potom si jebneš cigu na balkóne, dobre. Ja môžem z vlastnej skúsenosti povedať, že ja som chodil tiež rok, som chodil poctivo do posiliek a prvé 3 mesiace bolo utrpenie. Ja som necítil žiadnu radosť z toho. Normálne, ale ja to isté, sledoval som hodiny. Áno, normálne, áno. Odkrútil som si hodinu, čo som chodil, že bicykel, niečo, nejaké cviky. Preto hľadám nejaké zlepšovaky, tí, ktorých to baví, že jak to dosiahli ten stav, že ich to baví. Miňo ti povie, náš junior ti povie, ho baví posilovanie. Má neuveriteľná lítka. Teba baví chodiť do posilovne? Ja tu cvičím. A počkaj, to, že tu cvičíš, to je, baví ťa to? Baví ma to. Nie, normálne, že ráno staneš a tešíš sa, že ideš do posilovne? Ja ráno vysielam. No, ale, ako... ale žiješ tým, že idem do posilovne dnes. Ale tak nie myslím. Je to tak, že sa na tak, že chystám a Ježiško, daj mi silu, aby som urobil prekážku a zdvihol to a to. Baví ma to cvičenie a napríklad som zistil, že to, čo hokejisti nenávidia ten airbike, kde odpadávajú. Tak... Prosím ťa, popíš nám, čo je to ten airbike. Ja stále neviem, čo to je. Stacionárny bicykel, ktorý keď krútiš, tam má vrtuľu a ti fúka na vaja. Je, vážne však. Vážne. Je to tak. Presne. Čo? Je tam vrtuľa, normálne veľká vrtuľa, ktorá ťa brzdí. No. Tebe ten vzduch vlastne robí odpor. Preto sa to volá, že je to také ťažké, hej. A prečo to nemajú rádi, že to neznie tak strašne? Lebo je to strašne náročné. Interval, ktorý majú chalani, majú, že 20 krát idú 15 sekúnd cez 450 W a 15 sekúnd sú akože rozdýchávajú. Mm-hmm. A idú 20 krát za sebou. Ja idem 10 krát za sebou, 15 sekúnd, ale mám, že dovolené. Ale na čo ty posluješ na bicykli? Ty máš najlepšie lítka, ty nepotrebuješ už posluvať na bicykli. To je kondička, more. My sme sa so Stankom bavili o motivácii, takže čo teba motivuje, aby si vlastne chodil cvičiť? Aká je tvoja motivácia? Aby som mohol chodiť v plavkách. Ja ti chcem povedať s bruchom v plavkách, to... Nemôže mať cecky, ako uši kokoš pánil, vieš. Ja ti chcem povedať, ako je to s tým Pogačarom teraz. Tu hovoril o výkone, že 450 W. Dobre? No. Ten Pogačar ide, ten posledný kopec, ktorý má 24 minút, ide 450 W celý čas. Len počkaj. To, vieš prečo majú, že 20 a 15 a 15 je to akože... jeden interval v rámci buď striedania, alebo že teraz zaber. To znamená, že oni majú aj takto to vymyslené, že robia intervaly potom ďalšie na minútu, na 2 minúty, ako sú na ľade. To už veľmi do toho vidím. No dobre, no tak možno, že ja to vyskúšam, tú posilovňu. Jarino, Janus, ahoj, vítaj u nás v podcaste. Vítajte u nás. Áno, to je druhá vec, ale chcel som sa s tebou a chceli sme sa s tebou porozprávať v pauze a povedal som, že príď na vydýchanie a prvá tvoja veta bola, že ty nepotrebuješ vydýchavať. Keď si dobre trénovaný, tak prídeš, môžeš pokecať a ideš ďalej. Aha, bavíme sa o kempe letom. Je tak, áno. A bavili sme sa o tom, že špecialita tohto kempu je, a už sme viacerí akože klopali po dreve, je, že sa vyhýbajú zranenia. A ty si v podstate taký ten príklad toho celého, v tom, že ten kemp a že ty ako brankár, akože keď sa povedia triesla, tak všetci sú takí, že Kriste pane, a tebe to drží, chvála Bohu, a zasklepeme po dreve. Samozrejme, tá príprava je hlavne o tom, aby sme boli zdraví v sezóne a samozrejme silní, rýchli a teda, ale pre mňa je vždy prioritou byť zdravý, lebo keď nebudeš zdravý, tak
nechceš hrať rýchlosť a ostatné veci, takže za mňa hrajem super, už sme tu už XY rokov všetci pokope, takže super party a dobré tréningy, máme aj fun, takže je to ty o tom. Si tu momentálne ako jediný brankár. Sme tu traja brankári. Ste tu traja brankári a niekedy sa máme líšete cviky alebo ste rozdelení? Prečo robíme to spolu a potom máme stredy, máme také špeciálne tréningy pre brankárov. Čo to znamená špeciálny tréning pre brankárov? Že sa tu váľame po zemi s loptičkami. Ale presne takto som si to predstavil. Ty si brankár, Truhlov. Ja sa strašne rád váľam. Čiže keď sa váľaš... Nedávame banány, neboj sa. Stanko, vidíš, môže to byť aj ľahké to cvičenie. Váľanie po zemi. Stanko, nechceš byť brankár? Mňa zaujíma, pýtali sme sa aj ostatných chalanov, najneobľúbenejší cvik, ktorý tu je, alebo čo nerad cvičíš? Čo ťa už je také, že už chod do ryti? Tie šprinty, asi, keď tu beháme, už napríklad teraz ich tu máme zrovna, keď som sa prišiel vydýchať. Čiže vďaka nám sa tomu vyhne, že je možno? Je, tak každý cvik má niečo do seba. Potom takú hviezdicu robíme s takou gumou na kolenách a to je najťažší cvik, také, to je brucho a boky a to je za mňa najťažší cvik asi. Možno ešte dnes uvidíte, dúfam, že nie. Ozaj, kde budeš pôsobiť najbližšiu sezónu? V Košiciach opäť. Hey, Košice! Chceli sme hovoriť, že... Vieš, oni majú pocit, že teraz Košice, ja som Michalovce, vieš, to je jedno. Nie? Nie, no, to nie, je iné. To je iné, to je veľmi ťažké. Dobre. To už je derby. Veľké derbička. To je, keď sa stretnú Islanders a Rangers. No, také podobné. Dobre. Počkaj, potrebujeme ľudí trošku. Potrebujeme aj dostať od teba, že na tých druhých, že v čom ti lezie, ja neviem, niekto na nervy, ja neviem, taký Palko Regenda. Že či ťa neštve to, že kvôli nemu cvičíte hamstringy, ale to už sme spomínali. Vieš čo, on hovorí totiž to, že to všetko kvôli plavkám. Lebo že potom bude dobre vyzerať strašne vonku. To je druhá vec, ale... Tak... Palo, no, to ste vyťahli dobrého teraz, dobrý zákusok. Nie, že Palo veľmi rád skáče, to tu všetci o ňom veľmi dobre vieme. Čiže Palko je ten, ktorý každému asi tak vadí pri tom cvičení v tom zmysle, že kvôli nemu sú nejaké práve cviky. Práve že vôbec, skôr naopak. Všetci sa tešíme, keď je pri nás, lebo nám to vždy tak správne ukáže, ako to máme. OK, ďakujeme pekne, venuj sa ďalej. Čau. Tak som rád, chalani, že som vás mohol vziať do fitka. Musím povedať, som spotený, ako keby som cvičil. Akože, myslím si, že Stano tu nabral inšpiráciu. On ja sa som, chce dostať ja do fitka. Ja som pod tlakom strašne teraz. Naozaj. Ja som ho sem videl prísť s úsmevom a teraz je taký... Nie, som úplne zničený. Všetci odpovedali to, že prečo chodíš do fitka, že aby som mal ísť do plaviek, tak mne ste teraz zrušili letnú dovolenku práve. Takže... A to dá sa, ja ti poradím, tak ako ja, dvojdelné. No a to myslím boli aj jedny z posledných slov dnešnom fanúšikovi nazvanom aj ako Oktopus. Prečo Oktopus? Vravím opäť, pozrite si, uvidíte aj nejaké krátke skeče, ktoré sme na video natočili. Možno aj nejaké fotky a ja verím, že by sa z toho mohla stať tradícia. Dúfam, že Stanko nás teraz vezme na svoj prvý, druhý, tretí tréning. No, môže byť výzva pekná, naozaj. Do Skyboxu kam si, ale toto bol taký pohľad do zákulisia prípravy profi hokejistov, kde sme sa s nimi aj rozprávali a dozvedeli sa možno zaujímavé, ale aj vtipné veci. Dobre, takže chlapci, športu zdar. Ahoj. Ahoj. Čau. Ahoj. Fanúšik. Športuj a tipuj s najlepšími.